Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa, dneska hráme Murder vs. Sheriff a ideme hrať proti nejakej typke. Neviem prečo. Ja mám rád túto mapu. Neviem ako vy, ale túto mapu mám rád. Ja to akože hrávam občas. Nie vždy, ale len niekedy. Počka. Mne sa to seka, lebo nemám dobrý internet. Poď sem. Počka. Broj, tak dal preč. Tak to vidí. Mám slabý internet, takže prepačte za to, že mám zlý internet, ale ja mám rád teraz Lodge. Lodge to je moja obľúbená. Toto Lodge. Yes, to je dobré. Poď sa, pečku. Dobre, fakt. GG. Fakt? Zapeček ma nechci. A tak on tu kde hádžete nože? Idem na ňo. Bro. No, poradte mi do komentárov, akú taktiku mám robiť. Ako sa najlepšie vyhráva. Teda ešte neviem, či vyhrám, ale mohol by som. Capeček. Prehra. Bro, fakt? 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 Ja neviem, bezpečný kon. Tak, kusy. Bro, tak cápeček je dobrý. A ešte, že bol by som rád, kebyže na to 91 in the forest dáte like. Yes sir, I'm win. Takže Murder vs. Sheriff mi porazil jeden typeček. Je to fakt dobré. Ja mám instantný win. Už v kapse ho mám. A čas tohto videa je kebyže 8:25. Takže 8:40 asi vyjde. Takže nemám instantný win. Takže, ale to nevadí vôbec. Pomalý. Teraz keď mi semne, je po mne. Som prehral instantne. Bro, ale ja nechcem prehrať. Capeček je o... Takže natočím dlhšie video zajtra, ale tak to vôbec nevadí. Takže čau. Od teraz.